Takže opíš Oliver, kde sme a čo robíme? Práve ideme do Kisaku. Ideme po niekoho, ideme po niekoho. Nepoviem kto to je, lebo to je tajná osoba, to vám potom po jeho vlogu. A neukážem si to vôbec rád. From the bottom now we here. Started from the bottom like my big hairy boss. Tak, som rád, že mám také autíčko od sponzorov, takže ďakujem sponzori. Started from the bottom like my fucking hairy balls. Nigga 20 rokov bracho každý deň. Jebem hudbu do hlavy, nevyzerá to, že prestanem. Idem bez respektu pre svoj cieľ. Yeah, sídlisko vyšem, bengo, ropa až do kolen. Každú chvíľu púšťam niečo ven, jebem na to. 4x20 robím jak to zrobený tato. Zaslúžené zlato a ty z papule púšťaš kako. To má za to, že moja manka je iluminato. Smalý sa mi, prečo repujem a ja sledujem, ako zatal napredujem. Nefetujem, motivujem mladých ľudí. Snažím sa im zmeniť pohľad, trochu ich nabudiť. Ukázať im objaviť za seba a nebudiť. Toto labyrint ďalší, kde chce každý kokot všetkých súdiť. Jebem na to, chcem si to užiť. Jebem na to, started from the bottom, ty buzík. Nebudá nevaný, nech ti neje. Čo mám proti tebe? Ukáž, aké máš vlasy po plávaní. Vlasy. Pekný. Zlaši. A daj také drifty. Posadku Michael Phelps. Takýto späťak si videli už? Taký sa... No povedz, čo sa dneska stalo? Dneska bol Na badmintone? večer. Sme čakali na badmintonové dvere, sme čakali hodinu. No a nič otvoril, som vytral dvere, nič sa nestalo. Potom sme po poludne nám zdvihol typek, sme išli vnúka a sme hrali badminton. Podanie. A tak boli ramena, som v piči totálne. No, mám cigu, som šťastný. Buď ticho. Máme miesto v kufri. Tu bataška. Tu je Sebová, tu je boombox. No tak. No proste čakáme na červenej. Nemáme šoféra. Šofér sa vzadu rozpráva. Toto je masaker. Ti nejebe, zbytočne si sám zo seba smutný. Bicykel, bavorák, Bentley, Mercedes. Zmizni do piče, lebo si pustím. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, like my big hairy buzz, nigga. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, like my big hairy buzz, nigga. Vydávam ich chalani s nami, stále kývu hlavami za nami. Stoja masy, naše hlasy znejú salami. Za vami naše repy, čo presli si rokami, dlhými stokami, skokami. Nelutujem žiadny okamih, ale otrokami, slovami kovaný. Vidíš ma slovami, není som skovaný. Na pravdu som odhodlaň, je limit. Skúšali ma zastaviť, ja som limit, som za vašimi hradbami. Zapamätajte si, Paťo Mirga nemá hranice. Ja som Gypsy King, vyjebaný čávo z ulice. Yeah, started from the bottom. Takže sa nám končí vlog pomaličky. Bol super, už nie je super. Napičuje. A ďakujem, že ste pozerali tento vlog a vidíme na ďalšom vlogu.